Urbanistickému návrhu rozvoja starého letiska teda dominuje periférna zástavba, malopodlažná, s charakterom, ktorý zodpovedá tomu malokarpatskému regiónu, do ktorého vstupujeme. Centrálny park s topológiou, vzrastlými stromami a samostatným klimatickým prostredím, ktorý je v podstate aj sám o sebe nevyhnutný pre nakladanie s dažďovou vodou v rámci územia aj z okolia. A svojou rozlohou 11 hektárov sa stáva vlastne jedným z takých najväčších parkov. Koncepcia tvorby identity starého letiska Vajnory nie je o rozšírení pôvodnej dediny Vajnory na nejakú obrovskú mestskú štvrť s novou zástavbou, ale výstavba úplne samostatnej štvrte, ktorá bude mať samostatný charakter a samostatnú identitu a čo je dôležité aj samostatnú občiansku vybavenosť. Uvažujeme tu s rodinnými domami, s bytovkami, ktoré dosahujú 3-4 podlažia a na hranici parku a tam, kde je najvyššia hustota obyvateľov a tam, kde sú vlastne z hľadiska obyvateľov tie najatraktívnejšie pozície, tak tam by bolo maximálne 6 podlaží.